Kdesi v horách, čo neviem, kde je. Chcete pomôcť? Áno. Ale spravte mi jednu láskavosť. Tam za rohom je stroj času. Čo je na tej stoličke také zaujímavé? Kde zmizol Erven? Musím vyčkať za ním! Rýchlo, rýchlo! Je to som. Také oblečenie sa nosí, má to veľké rukávy. Ale strašne veľké. Idem to tu preskúmať. Joj, tu je také teplúčko. Suzinec, po ňom, môj strážnik, po ňom! Pomoc, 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 pomoc. Ako vám pomôžem? Štíkni toto tlačítko. Yes! Ďakujem, bola tam smrteľná pasca. Však tu nič není. Regenerovať lasery. Nastaviť neviditeľnosť. Jaj, ja som ostal. Počkajte. Idem to tu ešte viac preskúmať. Takže o tebe hovorili, že ťa mám nájsť. Poď so mňou a ideš do väzenia. Poď, tu budeš vo väzení s týmto hlupým človekom, ktorý sa dal nachytať skôršie ako ty. Čau, Erven! Čau, Metroms, ako? Dobre, ale skúsme sa dostať odtiaľto nejako. Nevieš nejaký spôsob? No, viem, skúsme po tých dverách házať plišákov. Aj tak ten vôbec nevie dobre zatvárať dvere. Teda háďme, nečakajme! Poďme, poďme! Ten Cedric hovoril, že máme zobrať nejakú korunu. Nezdá sa ti, že sme tu už boli? Hej! Koruna hore. Aha, tam je ďalší výsledok. Ak sa chceš s nami zahrávať, tak nám to povedz rovno. Tadiaľ. Takže túto mi korunku pridal môj šéf, že vraj ju mám chrániť. Korunu potrebujeme aj my. To aj vy ste tu, nedal som vás na hotel do väznice, znova sú tie dvere pokazené. Tak boj! Ha, aj ťa pešťačka zvalila na zem, taký si ty slabý. Minca, musím ju zobrať. Rýchlo, poď na stoličku. Teleporte nás to, keď máme mincu. Rýchlo, porte nás to. Čaute, nový
príslušníci, čo si dáte? Máte tu nejakú špecialitku? Ale hej, šerifovia si ju dávajú, volá sa to Royal Crown Cola. Chudák Jimmy prišiel o hlavu, keď ju vypil, lebo je to tak veľa alkoholu. Daj, a keď neviem, čo je alkohol. Tak to by si mal vedieť. Ako chcete, Royal Crown Cola je pridelená. Pre nášho tu statočného a pre tohto tu, ktorý sa tu nejakou záhadou stratil. Výborné! Ty si šerif? Nie som ani jedno z toho. Takých tu nebereme. Ojoj, to nedopadne dobre. A čo, je v tom problém? No predstav si. Hej. Tak to prebieha boj? Chcem sa zapojiť. Tak to ťa zapojím. Jau. Ja už nezobudíš do rana. Tak toto je tvoj koniec. Au! Choď pre tú mincu. Znamená to nefunguje. To je dneska ale nudný deň. Pokračovanie na budúce. Vengeance Future House, Volume 2.